Ja si myslím, že človek, ktorý nemá rád hudbu, nemôže byť celým človekom. Takýto človek môže byť len pólový, alebo štvrtový. Ešte aj na nový rok by ste robili. Čo môžeš odložiť dnes, urob zajtra. A ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva. A ako sa z hory ozýva, nekrič hop, kým ti nepreskočí. Aj ten deň je už ovoľačo dlhší. Čestné slovo, varí o toľko to. Synče, na nový rok oslepačí krok. Nuž a čože hovorím, 5 či 6 centimetrov, a či viac? Keď budem veľký a vzdelaný, pôjdem po stopách slepačích krokov. Ja viem, všetky sliepky k sebe hrabú. A preto aj ja vám stále hovorím. Myslíte iba na seba, na svoje za A hniezdočko, za B piesoček, polievočka, myštička, rybička, stolček, domček, radšej menej ako viac. Kvalita na úkor kvantity, to vám na srdce nakladám. To je strašné, to je príšerné. Všade vláde, byrokracia a úplatkárstvo. Zase k mi vrátili prihlášku. Že ho pre veľký počet uchádzačov nemôžu prijať. Ale matku raditeľa Brinza Corporation prijali aj mimo poradovníka. Jako aj Čapkovú matku a matku Guráš. Poj, synu, ideme obetovať baránka. Zarežeme ho, chytíš krv do misky. A vy ostatní si zapchajte uši a huby, lebo ja ten váš súcit nemôžem ani cítiť. No poď, Izar. Nič zvláštneho. Liter krvi, trocha kriku. Vôbec ma to nebolelo. Držal sa statečne. Poďte sa kuknúť. Ešte má oči vypleštené. Aj hľa, baránok malý, okatý, krvavý. Poďte sa rýchle pozrieť, kým nám ho niekto nešlo. Čo si myslíte, že vás vyžíva vaše knižky? Najprv je žalúdek, až potom hlava. A keď knižka, tak potom vklad na vybarany. Ježiško Cenga. Asi bude na Cengany. Dobrý večer, rodina XY. Pán Boh daj dobrý večer. Vítajte a zaraďte sa. Ježiško, vítajte a zvyknite si na nás. Ďakujem za milé a srdečné prijatí. Dovolte, aby som vám odezdal srdečné pozdravy z nebička. A čo ďalej? Ešte tu mám pre vás hojné boské požehnány, pre vás všetkých trojmo. Nevidím vzduchovku. Zrušili sme ich, lebo si andeli ze seba strílali. Rozumieme. Hovorte k veci. Vybalte veci. Kde máte veci? Nemáte veci. Veci. A vy, ovečky moje, ako ste prežúvali tento rok?
iba slabá žena. Slabá žena som. Ale i tak hovorím. Keby všetky ženy sveta povedali nie, nebolo by ani vojen, ba ani bojako. Minule sme na túto tému diskutovali so ženami z domácnosti. Všetky so mnou súhlasili a rozhodli sme sa podniknúť prvé kroky na dosiahnutie kýženého cieľa. Je tu však ešte otázka, čo na to povedia naši muži.